sveta od 96. roku po tretíkrát. My poprvýkrát v histórii zoberieme z majstrovstiev sveta medailu a tá bude mať strieborný les. Pre nás má však hodnotu... Pavlikovského, Šatan má, Mirko! Gól! No konečne, prvý gól Mira Šatana na tomto šampionáte a hneď v takom dôležitom zápase 1-1 zásluhou kapitána slovenskej reprezentácie Mira Šatana. Vystrel Dušan. Dobre, gól! To bola bomba! Tak to má byť. Dušan Milo zopakoval. Dobre, prepásol tu možnosť záver. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Peter Vondra konečne... Andruš, Šatán... Gól! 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 2-2! Hurá! Využili sme presilovú hru tak ako Kanaďania. A Šatán trafil znovu. Vondra... Gól! Gól! To bol gól! Žiger! Žiger šampionáty nedal. Dával teraz! Gól! Gól! Žiko, si najlepší! Vaše! Fantastický! Jano chytil aj štvrtý dar! Frenčiansky rodák. Ryško, nech ti to vyjde. Dá gol! Sme vo finále! Sme vo finále! Višňovský! Gol! Gol! Šatán si našiel a mal gol! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo po finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase. Švehla je obdávka, vyhral Šatán! Starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Juraj naozaj vo skvelej fazóne. Nadviazal, nadvezoval na skvelé výkony z popradu. Gól! Gól! Hancušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou.
Slovenský účel. Priestoru, odkiaľ znižuje na 2-5 Zdeno Chára a jeho druhý finálový gól. Tešil, ale aby to druhé miesto slovenskému hokeju niečo do budúcna prinieslo. Zdeno Chára.